Bye. Schengenu zostávajú len 2 mesiace. S touto závažnou informáciou prišiel šéf Európskej rady Donald Tusk. Ak podľa neho dosť Európa nevyrieši migračnú krízu, systém voľného pohybu osôb sa zrúti a s ním aj celý projekt Európskej únie. Európska únia stále nedokáže ochrániť svoje vonkajšie hranice. Na starý kontinent prenikajú tisícky utečencov, aj keď v porovnaní s minulým rokom sa ich počet výrazne znížil. Podľa posledných prieskumov registrujeme v únii viac ako 2000 utečencov denne a na maximálne 2 mesiace, aby sme situáciu dostali pod kontrolu. O zlom stave Európskej únie sa hovorí v Bruseli už niekoľko mesiacov. V otázke utečencov narastajú rozdiely najmä medzi západnými krajinami a blokom V4. Keď počujem ľudí hovoriť o tom, že Európa neodpovedá na utečeneckú krízu, tak čiastočne majú pravdu, ale zároveň sa aj mýlia. Pracujeme dôsledne, ale ťažko prechádzame od slov s činom. Hranice Schengenu sú stále deravé, upozorňuje Maďarsko, ktoré je pripravené postaviť ďalší plot, tentoraz na rumunskej hranici. Urobili sme všetky na rumunsko-maďarských hraniciach. Ak bude treba plot, začneme stavať na druhý deň. O ďalšom postupe zrejme rozhodne až najbližší mimoriadny summit únie, ktorý bude vo februári s podporou Vyšehradskej štvorky, ale Brusel veľmi počítať nemôže. Nadále odmítají systém plot pro realokaci. Protiutečenecké nálady sa prejavujú vo viacerých krajinách. Naposledy vyšli do ulic Holanďania, ktorí protestovali proti vybudovaniu útulku pre prisťahovalcov. Jakub Laca, televízia Markíza. Nielen mladí sa nevedia niekedy zmestiť do kože. Väčšinou boli poškodené sedadlá v zadných častiach, ale to Dilepa.